Indiana Jones. Ešte, nebolo to tam. Nevadí, Brano, sústreď sa, Brano. Ešte, Dali ste mu všetky možné redukcie. Opatrné. A vo vode pôjdeš doľava. Opatrné. Ne, rovno. Doľava. Nie. Doľava. Doľava. Brano, netreba, uvážneme. Tam sú piliere starého mosta. Uvážeme. Brano, rovno. A teraz doľava. Ne, rovno. Doľava, áno. Ne, tam sú šutre, tam sú... No, Ale to piči. Tam neprejdeme a hen tam to utopíme. rovno, Brane, choď. Ty sa utopíš. Neutopíš sa. Utopíš sa, keď bude veľa hodín nevieš, ak to je hlboké. Ale či to není hlboké. Aj Kuky, tam máš... Nejdeš do nás šibeti, však nejsi v Indonézii. Pozor, ide Peťo, chod tam. Ani si neobedoval Magic Mushroom. Ideš ty. Odtiaľ toto dostaneš?